Areály Expo Center v Trenčíne bol slávnostne otvorený v poradí 7. ročník regionálneho veľtrhu cestovného ruchu Region Tour Expo 2018. Počas dvoch výstavných dní tak mohli návštevníci trenčianskeho výstaviska zavítať aj na súbežné výstavy Torty a svet pečenia či výstavu slovenských potravinárskych a nepotravinárskych produktov Chuť Slovenska. V priestoroch výstaviska nechýbala ani prezentácia tradičných ľudových umeleckých remesiel a poprvýkrát je súčasťou aj krajská prehliadka speváckych súborov seniorov Jednoty dôchodcov na Slovensku. Je to taká štvorvýstava, ale navzájom vlastne ten segment spolu súvisí, pretože keď niekto cestuje, ide niekam na víkend, predĺžený víkend, na výlet, tak samozrejme, že by sa rád niekde dobre stravoval a táto výstava má ambíciu byť podujatím vlastne v rámci takého rozhrania krajín Slovensko, Morava alebo Česká republika, Maďarsko a Rakúsko. Do budúcna verím tomu, že tu bude ešte viac tých subjektov z Maďarska a z Rakúska, aby návštevník toho podujatia mal možnosť si vybrať. My neoslovujeme cestovné kancelárie, ale oslovujeme subjekty aj malé, z oblasti cestovného ruchu, so svojou ponukou, tak ako som povedal, na tie výlety, na víkendy. Čiže to, čo by mohlo byť prístupné aj seniorom, aj rodinám s malými deťmi, tak verím tomu, že táto výstava túto svoju ambíciu postupne naplňa a že ten svoj potenciál, ktorý podľa nášho názoru je väčší, ako sa to aj dnes prejavuje, že sa podarí takýmto spôsobom zrealizovať. Otvorenia výstavy Tour Expo 2018 sa zúčastnili aj predstavitelia Trenčianskeho kraja. Treba pritiahnuť občanov aj k tomu, aby spoznávali svoje mesto, svoj okres, svoj región, svoj kraj. A takáto výstava k tomu takisto napomáha. Trenčiansky samosprávny kraj má čo ponúknuť. Je tu veľa prírodných scenérií, ktoré je za to vidieť, či už je to od Trenčianskeho hradu Vojnický zámok, legendami opradení Beckovský hrad, Čaktický hrad a iné hrady, sú tu kúpele, Bojnice, Trenčianske teplice, Nimnice. Je tu veľa sakrálnych pamiatok a podobne a je tu ešte strašne veľa neobjavených pamiatok, ktoré ponúkajú obce a mesta Trenčianskeho samosprávneho kraja a práve toto je priestor pre vystavovateľov, aby propagovali svoje mesta, svoje obce a aby ukázali, čo si myslia, že by tí druhí mali vedieť, čo reprezentuje ich mesto, obec. Som rád, že aj Krajská organizácia cestovného ruchu sa zúčastňuje tejto výstavy a som presvedčený, že to, čo tu dnes vidíme, že sa nám podarí čas a z toho aj navštíviť a na vlastné oči vlastne vidieť všetky tie časti Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktoré sme doteraz nevideli. Takže prajem všetkým návštevníkom, aby sa im tu dobre tieto dva dni bolo, aby im tu dobre bolo a verím, že sa tu na rok stretieme zase. Súčasťou slávnostného otvorenia bolo aj uvedenie publikácie Čarovná horná Nitra do života. Publikácia vykresľuje pohľady na nádhernú poľnohospodársku krajinu a je doslova posiata významnými architektonickými a historickými pamiatkami. Jedným z najväčších lákadiel veľtrhu bolo aj otvorenie výstavného stánku Krajskej organizácie cestovného ruchu Trenčín Región, ktoré svojim vystúpením obohatil niekoľkonásobný majster Slovenska v cyklotriále Martin Behro. Ako fanúšik cyklistiky oceňuje budovanie cyklotras v kraji. Rozvoj cykloturistiky vidím celkom pozitívne. Mali by sa hlavne budovať tie cyklotrasy, aby tí ľudia sa dostali k tej cyklistike. Lebo teraz takto, že keď nie sú nejaké cyklotrasy, je to bezpečnejšie, lebo keď napríklad na ceste vidím nejakých cyklistov, tak za prvé to premávku trochu brzdí, a tí cyklisti, není to pre nich bezpečné sa po ceste voziť a lepšie, keď majú nejaké cyklotrasy, vyhradené miesto pre nich, kade sa môžu voziť ako po ceste jazdiť. U nás v Púchove sa teraz momentálne stáva cyklotrasa z Púchova do Nimnice
bude to dobré asi pre tých ľudí. Krajská organizácia cestovného ruchu Trenčín Region na tieto výstavy každoročne pripravuje nejakú novinku alebo niečo nové odprezentuje. Samozrejme, okrem noviniek, ktorú máme nachystané, stále podporujeme a sme aktívnym podporovateľom výstavby cyklotrás, ktoré buduje Trenčiansky samosprávny kraj. Aj napríklad v najbližších dňoch 25. mája sa bude otvárať nový úsek cyklotrasy Horná Streda a Nové Mesto nad Váhom, na ktorú všetkých srdečne pozývam aj ja. Ale pripravili sme si novú hru, takú vedeckú, respektíve takú, by som povedal, naučnú, poučnú hru pre obyvateľov kraja. Volá sa to Krížom krajom za 100 dní. Cieľom tejto hry je prejsť za 100 dní zaujímavé miesta a podujatia. Zoznam týchto miest a podujatí budú môcť nájsť obyvateľia na webovej stránke Krajskej organizácie cestovného ruchu. Táto súťaž začína 1. júna a končí 8. septembra. Vo výstavnom stánku mohli návštevníci výstavy tiež ochutnať zdravé nápoje, pripravené z typických regionálnych surovín, či lahodné sladké a slané múčniky, o ktorých prípravu sa postarali študenti stredných odborných škôl obchodu a služieb z Trenčína a Púchova. Širokú ponuku uzavreli ukážky práce s 3D tlačiarňou a technika vypaľovania laserom v podaní Strednej odbornej školy pod Sokolicami v Trenčíne. Snažíme sa ukazovať verejnosti také moderné technológie, ktoré sú založené na lasery, respektíve 3D tlačiarne. Robíme také jednoduché upomienkové predmety, ktoré majú prilákať vlastne verejnosť do trenčianskeho kraja. Snažíme sa úplne jednoduchým spôsobom ukazovať, že vlastne dá sa úplne modernými technológiami prilákať takými naozaj jednoduchými upomienkovými predmetmi do tohto regiónu. My sa snažíme do dreva a potom pomocou plastov vytlačiť buď teda Trenčiansky hrad alebo Matúšovú vežu, potom také jednotlivé drobnosti, ktoré si myslím, že sú veľmi zaujímavé. Sú to technológie budúcnosti, je to bezodpadové hospodárstvo. My sme sa v minulosti vždy zaoberali trieskovým obrábaním, no ale musíme ísť samozrejme, že s dobou na práve ten laser a 3D tlačiarne hovoria o tom, že sú to technológie budúcnosti. Takže snažíme sa, ďakujeme za túto vlastne možnosť sa prezentovať, ďakujeme za to a snažíme sa ukázať verejnosti, že čo je vlastne tou technikou budúcnosti. Poprvýkrát bola súčasťou výstavy aj krajská prehliadka speváckych súborov seniorov jednoty dôchodcov na Slovensku, ktorá sa konala pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku. Na Tour Expo Trenčín tradične prichádzajú zástupcovia Zlínskeho kraja z Českej republiky prezentovať potenciál tohto kraja na výstave. Musím z radosti konstatovať, že najväčší počet návštevníků Zlínskeho kraje je právě z té trenčanské kotliny. Takže i Trenčanský kraj jako takový je naším významným partnerem a my spolupracujeme i na našem poměrně velkém a významném projektu a to je Evropská kulturní stezka svatého Cyrila a Metoděje. Takže i tady vlastně kraj, Trenčanský kraj je významným partnerem, který se podílí vlastně na přípravě toho velkého evropského projektu a my v letošním roce vlastně po 5 letech poprvé vystoupíme z virtuality a měli bychom vyznačit 350 kilometrů tady této evropské kulturní stezky a právě ve spolupráci s slovenskými kraji z toho příhraničí a moravskými kraji, tak máme ambici samozřejmě v té severní variantě začínat v městě Krakově a pokračovat vlastně přes moravské a slovenské kraje do Maďarska a pak dál samozřejmě až na jih. Spolupráce s Trenčanským krajem je skvělá, nacházíme tady samozřejmě lidi otevřené, nacházíme tady lidi, kteří chtějí spolupracovat, ale především lidé, kteří rozumí cestovnímu ruchu a chápou jeho potenciál a význam pro celou společnost.